Tak dobre, ale je to pekné mesto na vzhľad, čisté, hej. A najviac sa mi páčia tie lavičky, spústa tých lavičiek, viete čo. Pochodíte po mestách a nemáte si kde sadnúť. Tuto, kde prídete, všade sú lavičky. A to je dobré, viete, lebo však predsa len som na bicykli sedieť nebudem. Ja, keď ide človek do toho mesta, my radi chodíme po mesta, keď sme blízko ako kempingu a tak. Žarnovica je pekné mesto. No, chceli by sme tu viac parkov a nejaké oddychovú zónu, kde by mohli chodiť mamičky s deťmi a možno aj nejaké také väčšie centrum, kde by sme sa mohli hrať, keď prší, aby tam boli rôzne nejaké atrakcie. Už 2,5 roka v Žarnovici funguje rodinné centrum Tekvička, do ktorého môžu chodiť rodičia s deťmi. S úplne malinkými detičkami môžu prísť až väčšinou tak s deťmi do 6 rokov chodia. Takže je tam herňa, kde sa môžu deti hrať, rodičia sa môžu zatiaľ rozprávať, môžu si vypiť kávu alebo čaj. V tej herni sa dá okrem hry aj kresliť, malovať. Deti tam môžu robiť aj pohybové aktivity, lebo miestnosť je dostatočne veľká. Keď tam nie je veľmi veľa detí, čo je, myslím, tak do 10, tak vtedy je to tak, že možné, že môžu sa tam aj vyblázniť. No a čo preto musia urobiť? Musia sa prihlásiť a potom platiť? Nemusia sa vopred prihlásiť, stačí prísť. V čase otváracích hodín sídlíme v budove denného centra seniorov vedľa cukrárne a otvorené máme pondelok, stredu, piatok od 10. do 12. a po obede od 4. do 6. Takže v tom čase treba prísť, zaplatí sa vstupné, buď 30 centov pre členov alebo 70 centov pre nečlenov a to vstupné platí vlastne na celý deň. Aké aktivity tam potom robíte? Sú tam aj nejaké organizované akcie? Mávame aj organizovaný program, ale to je vyslovene ako hudobná škola Yamaha Class, ktorá bývala každú stredu a chodili deti od 4 mesiacov, lebo sme mali vlastne dve skupiny a od septembra začneme opäť. Teraz sú prázdniny, takže teraz hudobná škola nebeží, ale od septembra opäť začnú ukážkové hodiny, takže môžu mamičky prísť pozrieť, ak sa im to bude páčiť, môžu začať chodiť na tento hudobný kurz. Osvedčilo sa nám to, lebo vlastne funguje to už druhý rok a v prvom roku sme mali iba jednu skupinu otvorenú pre väčšie deti od 1,5 roka a minulý rok sme už otvárali aj tú menšiu pre deti od 4 mesiacov. Takže deti si tam rozvíjajú motoriku, rytmus sa učia a tak proste tancujú. A keď to nie je organizované, čo tam potom robia tie mamičky? Mamičky sa tam prídu viac menej porozprávať medzi sebou, niekedy už prídu dve spolu, že proste nemajú si kde sadnúť, je zlé počasie, vonku v parku sa nedá, tak prídu do rodinného centra, deti sa tam spolu hrajú, alebo sa hrajú spolu rodičia s deťmi a je to iné prostredie, ako byť stále len doma. Že je to taká príjemná zmena. Nadväzujú tam nové priateľstvá. Je to radosť pozerať sa na to, ako vznikajú nové priateľstvá na základe toho, že sa dvaja neznámi ľudia stretnú v takomto centre, že ich spojí vlastne tá myšlienka to ísť niekam s dieťaťom. Robíte aj nejaké besedy, výlety a takéto spoločenské akcie? Organizovali sme aj besedy. A keď je záujem, tak aj nie je problém zorganizovať besedu na takú tému, o akú majú rodičia záujem. Organizovali sme aj výlety. Toto leto sme boli na Habakukoch, čo bola taká organizovane neorganizovaná akcia, lebo sme nezajednali autobus, ale dopravu si každý riešil sám. Len sme tam išli spolu v jeden deň, komu sa ako dalo. Takže, alebo sme boli ešte na koníkoch v areáli svätého Františka a tam ešte určite pôjdeme. A všetky takéto oznamy, akože o takýchto akciách dávame na Facebook, na našu stránku. Rodinné centrum Tekvička na Facebooku. Vyhľadať si to tam. A čo ešte, určite budeme spolupracovať so základnou školou, lebo aj v tomto roku sme mali k dispozícii telocvičňu, počas zimných mesiacov, kedy sa nedá ísť von veľmi s deťmi, tak sme mali k dispozícii telocvičňu každý štvrtok od 5:30 do 7:00. A určite niečo také zorganizujeme aj v tomto roku. Myslím, že od novembra do apríla to bude fungovať. No. Je to potom nejako aj vekovo obmedzené?
Nemali sme to vekovo obmedzené, boli tam deti od 1,5 roka, boli tam aj 7-8 ročné deti. Je to pre všetkých, nezávisí to od členstva, lebo aj vstupné sme platili podľa toho, koľko nás bolo. Vždy sme sa individuálne zbierali, takže čím viac nás bude, tým menej to bude stáť. A k dispozícii je telocvičňa, dá sa tam vybehať, mali sme aj nejaké žinienky, takže lopty. No ale myslel som všeobecne, či je vaše centrum vekovo obmedzené, teda pre deti. My to vekovo neobmedzujeme, závisí to od rodičov a od detí. Takže chodia nám tam aj s úplne maličkými deťmi, myslím od 2 mesiacov, boli už aj menšie, ale to sú vyslovene mamičky, ktoré sú naučené do centra chodiť, že majú aj staršie dieťa, ktoré sa tam prebaví s tými svojimi kamarátmi. Takže prišli aj s takými malými deťmi a najväčšie asi, čo tam boli, tak tých 6-7 rokov. Už potom je to také, už tie deti potrebujú niečo iné. A chodia tam aj oteckovia, či je to len pre mamičky? Chodia aj oteckovia. Nie, chodia aj oteckovia. Aj na akcie s nami chodia oteckovia, aj do centra chodia. Aj sami oteckovia s deťmi. Takže nemusia sa báť ani oteckovia, keď majú pocit, že nemajú kde ísť a nechcú ísť rovna do cukrárne, tak môžu prísť do centra, keď je otvorené. Volá sa to materské centrum. Tak rodinné, rodinné. Rodinné, áno, preto aj oteckovia, aj mamičky, aj babičky, aj detkovia, hoci kto môže. My ženy s tým problém nemáme, keď tam príde otecko. Je to... Môžu sa dohodnúť dvaja oteckovia, môžu prísť spolu s dvomi deťmi. No. Ale musia každopádne mať aspoň jedno dieťa za sebou. Áno, áno. Vstup s dieťaťom, ináč by tam asi nemal veľmi čo robiť ten otecko. No, aby sa vám tam nezačali stretávať oteckovia. To už, na to majú oni iné miesta, kde sa môžu stretávať. Tak, nech sa vám darí a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne aj ja.